Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level taktika zmiešaných jednotiek. Nájdi najlepšiu zmes jednotiek, ktorá odrazí útok ogrov. Ciele preži 30 sekúnd, nazbieraj mince v hodnote 300 zlatiek. Bonus preži 60 sekúnd. Čaká ťa level zameraný na obranu. Na opakovaný prechod prvkami pola použijeme operáciu modulo, čiže zisťovanie zvyšku po celočíselnom delení. Najskôr si vyplnením tohto polia vyberieme jednotky, ktoré chceme povolávať. Tak chceme povolať lukostrelca, ďalšieho lukostrelca a potom na dvoch lukostrelcov bude pripadať jeden grifojazdec. Tu si zadefinujeme funkciu povolaj jednotky, kde budeme prechádzať opakovane týmto polom typov a budeme vyberať lukostrelca, lukostrelca, grifojazdca. Ideme naspäť, lukostrelec, lukostrelec, grifojazdec. Ideme naspäť, lukostrelec, lukostrelec, grifojazdec. A tak stále dokola. No a tento opakovaný návrat zabezpečíme pomocou tej operácie modulo, že tuto použijeme dĺžku už vytvorených alebo povolaných jednotiek, ktorú budeme deliť so zvyškom dĺžkou tohto pola. Mohol by som dať napevno 3, ale možno zmeníme nielen dĺžku pola, ale aj povolávané typy, ak neprežijeme 60 sekúnd, pretože chcem získať aj ten bonus. Takže preto to použijeme takýmto spôsobom. No a text dáme preč. Ak bude mať hrdina dostatok peňazí, čiže ak jeho financie budú väčšie ako cena povolávaného typu, tak tento typ hrdina povoláva. No a pretože tie zvyšky tuto budú podelení tromi 0, 1, 2, tak sa budú postupne povolávať tieto tri typy. No a ešte potrebujeme definovať ďalšie dve funkcie. Môžeme ich nazvať tak, ako sa píše v pomoci. Nazbieraj mince a veľ jednotkám. Pri tom velení jednotkám môžeme preskočiť priateľov typu palisáda. To je zvláštne, toto sú naši priatelia. Vidíte, že majú zdravie 500. Takže teraz si ideme definovať funkciu mince. Zbieraj mince. Zbieraj mince. Tak hrdina nájde najbližšiu mincu. No a ak ho naozaj nájde, tak sa presunie na jej pozíciu. Ešte musíme veliť aj tým našim povolaným jednotkám, takže
definujeme funkciu val. Prejdeme si polom tých priateľov. Samozrejme si najskôr to pole musíme nájsť. No a tu by sme mohli dať ten typ, čo nám radia, že ak typ je rôzny od palisády, ale nemusíme to komplikovať, dáme, nech si každý priateľ nájde najbližšieho nepriateľa. Takže objekt hrdina zmeníme na objekt priateľ. No a ak si toho nepriateľa nájde, tak nech na neho zaútočí. No a teraz ešte musíme tieto tri funkcie opakovane volať. Takže využijeme cyklus val true. Najskôr dáme nech hrdina zbiera mince, potom nech povoláva jednotky, ak má dostatok peňazí, a nech tým jednotkám aj velí. Uvidíme, či naša zmes dvaja lukostrelci a jeden grifojazdec bude v poriadku. Zatiaľ to funguje. Vidíme, že pomer počtu lukostrelcov a grifojazdcov je 2 ku 1. Lukostrelcov je dvojnásobný počet ako grifojazdcov. Myslím, že to bez problémov vyhráme. No, už tam nebolo to až tak jednoznačné. Skutočne dobre sme to zamiešali.